čo ti jebe, tak najprv vám musím toto povedať. Ja len musím mutnúť alerty. Mutím alerty. Tak iš, ty koko, tak rezhral. A proste svizobednal Bolt. Vždycky príde proste chlapec, nie, popiči, chalanisko, černoško, hociaký túrek a tak úplne ukecaný, pohode, či je to detko alebo mladý chalanisko, úplne popiči. Ale akože ja nevyprávam s nimi. A 6 príbehov ma naraz napadá, rozmýšľam, ktorý mám povedať, vieš, čo som to všetko zažil za tie 3 dní. No počkaj, tá prišla ženská. Prišla proste, normálne som si povedal, si myslel, že ty koko, to je ženská, že to sme v píči. Ja hovorím, že prečo? Ja je Amanda. Hovorím, že prečo, že tak čo, že bude žena. Že vieš dopředu. Ako, si predstav, že vonku je 45 stupňov a sadneš som jen do mrazáka. Otvoríš dvere normálne, tam je Nanuk, Algida, rozumieš, normálne oni zmrzli na pičovni a sa tam normálne drbneš a zavrieš sa. Oni majú normálne minus 7 v tom aute. Vám hovorím, minule som sadol do auta, normálne z nosanú cenzúle trčali, hovorím, tak to je kokot. Vonku 45 stupňov, asi sadne normálne do auta, takže na 100% budem mať zapálku za chvíľku. No, prišla proste žena. OK, prišla žena. Sadol som si normálne k nej. Vždycky sedím vpredu, lebo mne na hruď mi hneď jebe tých minus 7. Hneď cecky ma ozábuje ako kot. Svízo z restom len vzadu sa vždycky tlačí a uhýbajú sa tomu vzduchu, lebo tam je normálne, tam kocky ľadu normálne z toho auta vypadávajú. A vždycky, keď proste tam, viete, v aute normálne na tom onom, máš také tie kokotiny, ak to tam tak pohybuješ s tým, že aby to fúkalo na teba, alebo by to fúkalo inde. Tak vždy, keď, a vieš, nechcem, aby videl, že sa mu proste chytám auta, tak vždy, keď sa otáča, lebo tu máte normálne napravo volant. Tu je to piči, tu sa tak jazdí, tu sú moje barbary. To mňa nejak na koni. Z ľavej strany ťa obehne z pravej. Hovorím, to je čo bol ty, koko, to bolo čo? Mňa na koni, hoci ako. Na motorke, to je to v piči, to sa tu jazdí. Akože, a také sú tu cesty, že to je chodník. Normálne na Slovensku máme taký chodník a tu je cesta. Jeblo by vás, a akože, minule asi 3 dní vzadu alebo 2 dní vzadu sa tu zjebal normálne, auto prešlo dvoch kolobežkárov, na kolobežke išli a zrazu, že brzdy ako kota, kúkame z balkóna, rozjebaní už dvaja na kolobežke takto. Jeden sa postavil, upratal kolobežku, druhý tam ležal, tak postavil sa, odkrýval preč. A nič, pohoda. Chalánsko na auči, čo ich vlastne nebol, zastavil asi 100 metrov od nich a prvé, čo išiel spraviť, tak obzeral si auto. Hladkal si moje stony, hladkal si prednú masku, že vlastne či to má pohodie a po pol hodine normálne, keď už zistil, že auto je v piči, rozjebané, tak išiel tam za nimi, že pieš, je to pohodičke. Tak tam cúpital. Nie, že by utekal, vystúpil z auta, že pozeral pol hodinu auto a videli normálne 100 metrov, že sú v piči na ceste, tak onže. Hovorím, že ty koko, tak hovorím, ten nemá naponáhlo. Podľa mňa čakal, že umrú. Podľa mňa čakal, že proste umrú, vieš, že sa s nimi nechcel baviť, že čakal, že normálne už tam len zomrú, že ich tam len tak odkopne pod autobus. Ale proste ešte som nedopovedal s tou Žanetou už s kým. Si predstav, sadol som si tam a išli sme do nejakého obchodu a čo bolo asi 20 minút cez mesto. Lenže cesty sú tu také, že ako keď som pičoval na slovenské cesty, tak vlastne som pochopil až tu, že na Slovensku máme normálne dokonalosť cesty. Tu je to piči, no lenže tá ženská, ja neviem čo mala za auto, nejaké SUVčko, nie, čet, hocikedy ty máš takúto jamu tu na ceste, do tu kurva bol, na tej Malte, tak mi dá za pravdu, že hocikedy tu máte takúto jebu, a ona že, len čo som je rozumel, tej Amande, či jak sa volala, on sa že ukazoval proste adresu, povedal, že áno, že tam, a ona že, sorry for little bit turbulention, a ja že, a jebla to normálne doprava, zatočila niekde a tam kopce jak kokot. Čiže takto som sa chytil, hneď jak som zbadal tú cestu, tak som pochopil vlastne, že jej zajebalo a že ona chce ísť normálne 100. Tak bola tam 60, ona išla 89. 89 cez tú cestu a chytil som sa, jak, počúvaj, len jak povedal, že sorry for little bit turbulence, tak hneď som pichol normálne ruku, tu jak máte, proste nad hlavou máš tú kokotinu, čo sa tak držíš, vieš, tak hneď som tam takto jebol tú ruku, úplne, ešte mi to len do mozgu išlo, tak už som tam pichol tú ruku, hovorím, že tak to je v piči. Svisu sa takto držal vzadu, normálne obi dvoch, z jednej strany, v druhej strane, ja sedel v stredu, ty kokot. Držal sa a jebi, takto normálne hlava od vrchu, takto mi skákala hlava. Normálne ja som sa cítil niekde v Egypte, keď máš štvorkolku a ideš proste po Dunách. Skáčeš po tom piesku a máš to v piči. Tak valila ako kot, hovorím, že tak tebe, my sme mŕtvi. Obiehala normálne motorkára a tak sa za ňou zaradila, za toho motorkára, že to bolo asi, ja neviem, tak na 3 cm. Ja som si myslel, že ho prešla. Hovorí, že čo si kokot, že ona ho znovu zrazila, som sa otáčal. Ono, že hihihi, ja neviem, koľko hlava ďamanda, proste tak 50. 50 a letela jak kokot. Hovorím, že kúkam na ten retardér, na ceste retardér a hovorím, že asi ho vidí. 100 metrov. Pozerám, že 60, 70, 80, hovorím, že ho nevidí. Hovorím, ona ho nevidela, že hihihi, pozriem na ňu a hovorím, že hihihi. Ty kokot.
Tu je to v piči. To bol zatiaľ najväčší adrenalín z Boltu, akože z taxíka. Inak sú úplne po piči. Všetko, pomaličky, všetko dodržujú, ale henta, ja neviem, či ho niekto dobre vytrtkal. Fakt mala dobrú náladu a to ako... Aj chcela komunikovať. Chcela akože komunikovať, ale ja by som aj chcel, ale čo... Čo sa mám povedať? Čo ti jebe? Čo sa mám povedať? No, čo ti jebe? No fakt, čo chopí? Počkaj, keď som príde s Fízo alebo tak, tak ti povie. Jak sme išli s tou ženou v taxíku. To by ťa jeblo. To by ťa jeblo. No, boli sme včera na... Včera to bolo. Boli sme včera na nejakej pedikúre, či čo? Svízo ma zobral na pedikúru, resto hral, alebo čo? Dynasty Serus. Tak ma zobral na pedikúru. A... Tak prišla tam nejaká Číňanka. Taká staršia pani. A hovorím, že takéto nohy ste ešte nevideli. Hovorím, že to je ako v piči, že to bude... Tak som jej tam jebol nohu. Hodinu a pol sa mi normálne starala o nohy. Tam hladkala, ryžovala ty kokolne, taký ryžák. Zobrala mi taký oný ocelový kartáčik a drbala mi to tam. A strašne mi bolo smiešne. Mňa to šteklilo jak kokot. A ešte si Svízo mi hovorí, že či som lechtavej, že akože uvidíš, čo ti bude robiť s nohou. A ja hovorím, že asi nie. Doniesla mi taký kartáčik. Doniesla taký normálne kartáčik. A začala mi s tým jebať. Začala mi s tým jebať normálne po nohe. A ja počúvaj. A hovorím, že takto nemôžem, tak som sa len takto chytil, ale som sa zavoril som sa do tej setačky. Taká popíči hudba, vieš, taká úplne oddychovečka. Strašne som si predstavoval pičovne, aby som sa nesmial. A furt, že... A ona sa furt na mňa kúkala? A ona proste ryžovala to? A že či je všetko pohodne? A že... OK. Tak pol hodiny mi normálne valila tú nohu. Smial som sa tam ako kot, som sa premáhal, aby som tam nepískal ako kot, Svízo na mňa ujebi, sa na mňa kúkal. Ale dobre, hodinku a pol sa mi tam starali o nohy. Akože ešte tam isto pôjdem, to bola úplná jeba. A kúkala sa mi na nohu. A mám tam proste dieru, niečo som kopol do ruda a kopol som ho zle a krvácala mi tam noha. A mám tam takúto chrastu. A ona mi na tú chrastu ukáže a proste minútu rozprávala o tej chraste, čo si... A ja že... Som sa mi pozrela, že... No, ale že... Tak mi tam strekla mi tam niečo normálne. Dva razy na tú chrastu. Minútu o tom vyprávala. A hodí, píš, to mi nerozumel. Ale fakt rozprával, že... Takto. Akože keď Svízo hovorí alebo tak po anglicky, ja mu rozumiem. Pohoda, lebo pomaličky, vieš. Ale ona... A ja že no. Tak mi tam strekla dvakrát. Mal som piči. Že odkiaľ som? Hovorím, že do Slovenska. Že či hovorím po rusky? Hovorím, že... No. Že žiadna ruština. Hovorím po slovensky, že daj pokoj. Tak už potom už sama nič nepýtala. Všetko sa riešilo cez Honzu. Ale však pohoda, naučím sa. Tu je nejaká škola anglická. Tak asi tam pôjdem aj na nejaký kurz na mesiac. Akože vážne to myslím. Prečo predáš Mercedes? Lebo sa nebudem na ňom teraz pár mesiacov voziť a aj mi to ľúto, že by tam stál pár mesiacov, vieš, doma. Takže isto ho predám do piče teraz. Niekedy. Jak dlho tam budem? Asi 3 mesiace, chaloši. Uvidíme.